OK, takže čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa z Minecraftu z Profi Gamers a dnes som tu ako obvykle z Dax TV, salam alejkum ľudia. Tak a hráme tretí diel Skywarsu a nejako mi blbne toto. Dobre, tak uvidím, jak sa mi bude hrať a podľa toho. Tak, poď jumpnúť. Idem. 3, 2, 1. Jump. Si tu? Koľko máš gemov? Asi, počkaj. Ja mám 95. Ja 47. Ja mám 95. Tak, a hráme Skywars. Dobré veci celkom, dobre. Tak. Chestplay si dám určite. Šípy sem, lúk sem, toto sem. Viete, ja to musím mať usporiadané, ja bez toho nemôžem hrať. Chceš Diamond Sword? No, hodil by sa mi. Aj keď nie sme nejak pri sebe, ale tak... Však stretneme sa určite. Hej, ak by si mal nejakú cestu, tak kľudne hoď. Dobre. Ak nebudeš mať dovtedy. No ja mám iron. Tak. Alebo ešte iron... Niekto ma tu hituje! Jak má Miklo. Neviem, kde si. Ty hajzel. Tam máš. Inak zdravím ľudí, ktorí hrajú s nami niekedy. A kľudne nám napíšte do komentára, ak by ste si chceli s nami zahrať, alebo natočiť, keď tak napíšte mi, určite natočíme. Že? Hej. To je len dobré vlastne, že budeme s vami natáčať. Pretože, to bude také lepšie, živnejšie. Jak som to pekne ustal. On do mňa hádzal gule, tak ja som nejako to ustal. To poznám, hej. To sú úplne faily pre nich, akože pre tých druhých. Hej. Tak. Neviem, kde si, ale idem na stred asi. Na stred to už? Po chvíľkach budem, toto vstávať. Jak mám vypnuté zvuky, preto lebo mám vypaté slúchatka a... Nechcem, aby to tu hučalo. Takže mám na Minecrafte vypaté zvuky. Tak. No a sem si položím samozrejme ice. Tak, urobíme si vodičku a môžeme stávať. Keby nás náhodou zhodia, tak padneme do tej vodičky, ale ja to budem radšej robiť takto. Tak. Tuk. Ne, ja som padol. To fakt? Nepríjemné, tak ja to už dotočím, to sa neoplatí strihať. Drž palce. A nechoď. Držím. A môžeš si zahrať, ale hneď ak prídem, tak proste... Hej. OK, tak nič. Streloval si to? Ako? Zomrel som. Si to? Aha, pekne. OK, strih. OK, sme na ďalšej mape. Tak to dosť trvalo, že? Presne tak, nás to nechcelo pripojiť k sebe. Nechcel nás to pripojiť, ako keby nám už to kázalo, že nemáme točiť video. Ja som stále bol posledný a... On bol napríklad čtvrtý a ja som skočil do druhého, som bol prvý, takže to nevyšlo, no. Alebo 8, alebo RV. Hej, presne. Tak. Enchant Apple. Ja mám Diamond Chestplate, Diamond Boty a Iron Helmu. Ja mám Diamond Chestplate. Iron Match. A ostatné Iron. Iron Match. To dáš na boty. Škoda. Dobre, tuto druhej čo mám? Iron Match. Kámo, ja som... Boty. Vieš čo som? Ja som celý Diamondový. A ešte mám aj Diamond Match. Hej, zoberiem ti nejaké Ironové veci? Nemusíš, ja mám všetky Iron. OK. Ty kokos, to čo je? Tu uvidíš na videu. Tuto vidíte skilly gamera. Gamera. Áno, gamera. Nemôžete hovoriť gamera, pretože to je už kopírovanie ako keby naozajstného gamera. Ja som totálne na striedačku, ja mám najprv, že Iron Helma, Diamond Chestplate, Iron Legíny a Diamond Boty. Ja som celý Diamond na ostrove, chápeš? Nikde som nebol na strede, takže nepotrebujem žiadne veci, ostávam na ostrove. Ja idem na stred. Ja nejdem asi. Ja ešte uvidím.
Inak urobíme si aj fanpage asi na Facebooku, že? Hej. A budeme tam písať napríklad, že ideme točiť hento toto, tak sa môžete s nami pripojiť a hrať. Dobre, že bol lak. A nejaké live streamy budeme robiť. Ale to až neskôr. Hej, ale budeme. Hej. To som ako oznámil, že ako budeme, nepovedal som kedy. Hej, to je len oznámenie. Sakra. Čiže si nemyslíte, že do mesiaca bude len nový livestream, alebo čo? Bude. Je mi to ľúto. Ty si sa spadol. Nie. Povedal som, je mi to ľúto preto, lebo akože že bude. Bude. Proste... Ne, nemôžem ma zhodiť takýchto vecách, výborne. Gamer, lamer, nie? Gamer, lamer, to fakt. Hej, nejaký debil ma shodil. Ne, prečo? Ty si úplná lama v tomto. Nejaký debil ma shodil. Ty si čistá lama. Ale minule sme to dobre dali na konci a tak hej. Ty si ma úplne vypal vtedy. Ty si vyhral, že poslednú mapu? Hej, totálne som sa zakiloval. Úplne si ma vypol, ty kokos, že som bol úplne hotový. Aj internet celý Diamondový, toto bude súboj 2 mečov, takže určite si to kúkni na videu! Jo, žijem, kámo, žijem. On ma zhodil. Ja som sa zachytil, ja som mal proste 2 vody, chápeš, tie ľady som sa roztopil. No a chytil som sa do jedného, odtiaľ ma zhodil a do toho druhého som nestihol. OK, strich. OK, sme na ďalšej mape. Tak. Dneska to nejako failíme. Hej, video bude inak 18 až 22 minút, tak nejak približne, no hovorím. Chceli by sme dlhšie, lebo potom to zaťažuje docela. Hej. Aj dlhšie musím mať... ja som full iron. Hej? Aha. Ako my by sme to pre vás robili, ale... Neviem, počítač mi dosť dlho nevydrží akože nahrávať a niekedy to... Čo mne? Hej, mne sa to... Víš, ak sa mi laguje teraz, ne? To Skywars? Toto není dobré. Ale akože ne lagy klasické, ale proste úplne sa mi bugla myš. A začala mi sa ma lietať. OK, ja mám Iron Sword. Sorry inak za také drobné lagy fakt, lebo to sa... Tak. No pohni! Už to je také nechutné chodenie po vode, to čo je? Čo? Úplne rýchlo sa mi utáča myška. A mám senzitivitu na 90. Máš 64 bit nastavené? Čo si 64 bit? Počkaj, urobím strich menší. OK, som späť a stále mi to buguje, no. Ty si v strede? Ne, ja tu rúbem drevo na mojom ostrove mečom. Dobre. Čo už není dobrá práca. Ja mám vlastne ironový. Som ani nevedel. Si to trošku upravím, pretože sa mi toto nepáči. Neznášam, keď mám rozhádzaný inventár. Ja si to musím furt upratovať. Ja to fakt neznášam, úplne nenávidím to. Ja tiež mám furt uprataný inventár, že toto patrí sem, toto sem. Hej, úplne, ja si dávam guličky vedľa seba, bloky vedľa seba. To čo je s tou myškou? Nejaké hrabe, vydrž chvíľku. Si toto napravím trošku. Ja som ho zakiloval. Hej. Diamond táča. Full, alebo čo to bolo zač. A máš veci, alebo padli dole? Hej, veci. Výborne. Mám Diamond Sword, ďalší. Výborne. Tak ten jeden mi hodíš? Aha. Ale potrebujem pomoc, lebo ma tu asi za chvíľku niekto zakiluje. Počkaj, ja idem na stred. No veď na strede som. Hej, si na strede? Hej. Hneď som tam. Keď ma niekto nezhodí, zaručujem. Mám strašne veľa vecí. Som tu. Super, tak si zober z týchto vecí, tam máš určite nejaké. Vydrž. Chestplay, mangate mám. Aha, všetko mám. Diamond match. Hej. Dobre. Ja neviem, čím to je, ty kokos. Proste, no aj tu stojím, ne klasika, zrazu sa mi len hybne myš. Kokos. Rýchlo potrebujem lúk. Tak. Ja tu musím mať proste upratané. Ty kokos, to čo je? Toto video trošku bude vofejlené, hlavne tým, že budem rýchlo hýbať myšou, ale inak je to... Ja som full diamond. Hej, gratulujem. Ďakujem.
A ja som. Super. Ja som, kámo, kúkaj na mňa. Kde si? Na strede, ty šašo. Tu si. Ha. A ešte máme zlaté jablko. Ja mám zase enderpearly. Koľko ich máš? 4, sorry. Hoď Dám si dve? No, hoď dve. Tak počkaj, aby to nespadlo zase na lavu. Tu máš. Ďakujem, zívčatko. Ne, necháš mi to, daj to do šestiek. Toto inak to tu zabuduj trošku, tú Sakra. lávu. A koľko mám strašne veľa oných šípov. To vždycky potrebujem. A ja šipy strašne potrebujem. Bez nich som nahraný. Neznášam lávu. Hej, ani ja. Sakra. Dobre, tak toto všetko upracujem do šestiek. Idem na nejaký ostrov, takže tu budem... Počkaj, je tu niekto náhodou, že by som mu dal facku? Čo je s tou myškou? Myslíš, že to môže byť aj tým, že nemám pod sebou podložku? Môže byť. Tak vydrž. Dobre, kašlem na to, lebo by som to vyhadzoval ešte 2 dní. No, myslím, že hej, bolo to asi tou podložkou. Máš? V pohode? Tu je niekto! Nad nami! Ja som v strede. Tu je niekto nad nami. Aha, vidím. Ne, idem to na není balkón. tým, tak... A ja. Ha, tam máš dežo. Ja ho zhodím, kúkaj. Bum! Double kill, bum! Bum! To by bolo dobre, teraz by ho bolo dobre hitnúť. Idem hore. Neviem, kde je. Už. Ty hajzel! Ja ho zabijem! Kámo, mám kill. Zvedli mi dvaja. Hej, tak počkaj chvíľku. Nech sa mi... Ja nepočkám. Kde si ty bastard? To je debil. Hoglej! Kto vyhrá túto mapu? No, kto? Kto? Už máš mal... Jo! OK, strich. Dobre. Kámo! OK, strich. OK, sme späť. Po reklamnej prestávke. Ďalšia hre. Kámo, ale som ti dal. No ináč. Úplne, inak pozrite sa, koľko mám gemov. Money, shit, 111. Ja mám posratých 50 gameov. Inak už sa teším na môj skin cez víkend. Konečne. A asi natočím aj na môj channel, asi natočím aj nejakú minihru akože z originálneho, chápeš? Že ty ešte nebudeš mať ako tak. Ty budeš mať kedy? O 2 týždne, že? Hej, cca, hej. Cca. No, zas to neberte doslovne, hej, že... Hej, ty si povedal, že ho budeš mať za týždeň, hej, ja sa nebavím. Tak to snad nie. Tak to neberte doslovne, ale... Sú tu 2 čestky? To neviem, ale viem, že mám enderperlu. Hej, sú. Či nie? Nie, to je tá jedna. Aha, ja som už na strede. To, ty si... Hazel. Hazel. Dobre, som skoro celý diamondový. A mám ďalšiu enderperlu, čiže pôjdem naspäť na ostrov. Alebo k tebe. Pekne, poď ku mne, lebo ja mám posratý... stone match. Aha. A ja mám pre teba nejaké pekné veci, vydrž chvíľku ešte. No, pekne sa mi to laguje, ako môžete vidieť. Teda nie laguje, ale buguje. Tak, zoberiem ti ešte také veci. Tak. Kde si teraz? Na mojom ostrove. A to je kde? Súradnice je 1470 a Z je 17172. Skús výsť von a zakývať mečom. Furt nevidím, počkaj, kde si? Ostaň. Hej, vidím ťa. Ešte bližšie doľava, či doprava? Tam? Doprava, ešte doprava. Nie, o ten ostrov ďalej, čo si ukazoval vtedy. Ten Ironový? Hej. Ten, čo skáče a ukazuje na teba mečom, že ťa zabije. Ja som hore na tom sklenom. Poď dole, poď sem. Je tu. Mám obie. Ako ste mohli vidieť, je štedrý. To už mám ostatné veci. Tu máš lávu, kedy chceš.
Tak dík. Mám môže zapáliť. Super. A potom nič toho aj tak nedostanem, nevadí. Ne, tento blok mi... Máš nejaký meč? Lepší? Ironový budem mať. Idem si robiť Diamondový, tak ja ti urobím Ironový. Dobre. Teda ti dám Ironový. Alebo chceš Diamondový? To je jedno. Však povedz sám. To je jedno, aj tak za chvíľku ideme do stredu. Tam sú ešte nejaké diamanty? Ne, lebo ja som ich všetky zobral. Aha. Ale hej, môžem urobiť... Ne, nemôžem. Sakra. Tak ja Dobre, tak ideme na druhých. Hej, ale nemám už enter perlu, takže pôjdeme po blokoch. No a tu máš meč. Díky. Dobre. Tu dole je čestka. Viem, to už mám zozbieranú. A ja som v tej mojej dolnej nebol. Aha, pekne. Dobre, ideme na na... Ty si taký debil! Bože môj! OK, ja urobím malý strich. Kámo, tak toto bolo brutálne. Čekám tam a ty ideš do rany. Ale toto bolo brutálne, kámo. Ja ti poviem, že za toto som ani není nasraný. Toto bolo úplne brutálne. Ja plačem, bože. OK, ja urobím strich a potom Ja mám... idem skočiť. Ne, hraj, pokračuj. Ja robím strich. Ne, ja idem skočiť, lebo OK, toto sa nedá. tak urobíme ešte strich. Takže for you. OK, To som ešte nevidel. OK, mám go. sme späť. Sorry ľudia, ale... To sa proste nedá, ľudia. To je čistý fail toto. Ach, Väčšieho bože. Väčší fail som ešte nevidel toto. To čo bolo, ale jaká smrť, kámo. Jaj, bože. To sa nedá. Vždycky, keď na to pomyslím. Jak to vidíte. Proste ja som... Proste on on tam kliká, proste, že na aký ostrov ide, on ma trafí. To by napadlo, že sa šupne presne do mojej strely. Ale však, bože, ja sa to nemôžem. Ja som o tom nevedel, že ty Hej, to vole... že si to nemôžeš, no. Bože, ja som taký retard. Bože. Joj. Inak, sorry, buguje sa mi to nejako, ako tá myška, takže to sa nejako dá ospravedlniť. Kámo, ja nemôžem. Za túto smrť fakt ako... Za toto smrť môžeš žiť. Ale keď si na to spomeneš, ja to mám furt pred očami, jak som proste pred teba skočil a ty si ma zhodil, ty hajzel. No. Však ale ja viem, ty si to nechcel. Tak uvidíte, kto je na vine. Fail. A dám to asi aj na koniec videa. Hej, dobre. Damage. Dobre, vrátim sa už k hre, lebo fakt nikdy to nezačneme. Ja som celý Ironový a mám damage. Hej, super. Už Ja som polo Diamondovi. A ja som polo, mám leginy a boty, mám Diamondové. Ja teraz sa nemôžem pozrieť čo, ale niečo určite. Si v strede? Hej. Idem za tebou. Si to ty? Hej. Ty failer, Dax. Dax. Nevadí. Bože môj, prečo ja, ale prečo? Helmu a leginy mám. Nevadí. Prečo ja? Lebo tak... Jediný, kto to môže spraviť, som ja. A jediný... Kto môže skočiť do rady, som ja. Hej. Bože môj. Už viem, prečo ma Boh vytvoril. Vymyslel ťa, no. Ne, ja som ho nezhodil. Potrebujem nejaké bloky. Však si naťaž a nechce sa mi ťažiť. Si naťaž. Preto, že sa mi nechce ťažiť. Failer, poďme, dávaj ťaž. Už sme tu len traja, henten a my dvaja. Super. On za chvíľku asi skočí, alebo sa odpojí. Ja poznám takých debilkov. Však hej, lebo vidí, že sme spolu. Hej. Ja furt nemôžem z toho oného, ty kokos. Dobre, však
Uvidíte, čom sme sa celý ten čas smiali a potom sa budete smiať s nami. Ale to proste ne, to sa nedá toto. Jako môže človek ja to serem. Normálne mysliaci človek, ako môže padnúť do rany. Proste, však to uvidíte. Ja to pre istotu dám aj nakoniec videa, keby ste ako nechápali, čomu sme sa smiali. Alebo dám to len nakoniec, ja to vystrihnem. Dobre. Tak nejako to urobím. Super. Samé diamond veci. Zaručujem vám, že sa poštíte. Hej, som. Zaručujem vám, že sa ale fakt poštíte. Super, som full diamond. Hej, mne chýba len chestplate, Toto je moc. Ja sa tomu začnem smať v noci, uvidíš. Sa zobudíš, tvoja mamka, čo robíš? Petoval si. No ale fakt ja to tak robím, ja aj keď spím, ja proste som pri vedomí, ale fakt teraz, fakt pravdu. A fakt napríklad niekto, keď si niekto k nám ide. Budeme mať návštevu. Nejde kámo, lebo ja ho zostrelím, vydrž chvíľu. Sakra. Jo! Ne, on sa chytí vody. Jasné, počkaj, ja ho zabijem. Lukom. Aha. Kde je ten dežo? Žije ešte dole. Jo, trafil som ho! A ja? Jo, skapal! Skap! Ne, prosím! Ježiško! Ježiško! Toto bol ďalší fail! Ne! Mám malo hapka. A ja, preto si dávam golden apple. A ja, ty hovnocúc. Woohoo! Toto bude bitka, vyhráš to ty. Do faka! Jo, ja som to vyhral, kamo! Si debil. Yes! Dám ešte jednu. Dobre. Kámo, yes! OK, strich. Ty? OK, vítame vás u poslednej mapy králi failovania toto. Takže, toto si mohol poraziť konečne toho zmrda jednoho. Hej. Dve mapy som vyhral po sebe, tuším. Po sebe? Ne, po sebe. Nie, áno? Áno. Neviem, uvidíme na videu. Tuším dve po sebe, no. Kámo. Diamond meč. Luk, šípy. No, tak ja nemám dobré veci, túto hru asi nevyhrám. Je to len jedna ona, že? Počkaj, nie. Ešte pod vodou by mala byť. Čo? Teraz som sa niekde prekopal. Není tu. Na strome není? Nie, pod vodou práve, že? Keď budeš kopať do zeme, tak potom uvidíš. Tam je akože rebrík a tak, ne? Hej, ja že si idem naťažiť hlinu a... Ne, proste tam je. No, ja tu nemám. Ty kokos, máš určite. Nemám. Máš? Nemám, ja som tu. To má každý ostrov. Nevadí. Počkaj, hneď ti aj poviem presné informácie. No ja som tu dole, je tu melón, sú tu melóny, je tu pec. Hej. A kde je tá čestka? No, za pecou. Je za pec? Není. Ja tu mám sandstone. Tak, nevadí. Túto hru vyhrám ja. Hej, je to možné. Fakt ale. Máš iron chestplate alebo iron boty? Ne. Potrebuješ? Hej. Dobre. Ja len, že či ich mám vyhodiť alebo tak. Nehaj ich. Ale ten fail. Ale to sa proste nedá, to je úplne... To len my dokážeme. Aha, hneď pod stromom máš. Fuck. Áno? Áno. Hej! Ne, že tu som kúkal. Ty si vlastne u mňa, alebo kde? Budem mať veľa chlebíkov, ale nemám žiadne, ja nemám meč, kámo. Fuck, ja si padnem za chvíľku, lebo sa len tak držím. A ja si naťažím cobblestony. Jo, udržal som sa nejako, neviem ako síte. Ale niekto teraz padne, kámo. Hej. Hej, a padol.
Ja som mu zhodil, mám plus 3 gemy. Super. Lady Crazy padol. Inak hlavne nám ide o tie gemy na tomto serveri. Pretože za tie si môžete kupovať tie kity a to sa vyplatí. Čo, jaký fail? Čo zase? Nič. Idem si naťažiť 3 železa. Hej, je tu hodne železa dole. Inak na Skywars nemáš povinné len bojovať, ale môžeš aj ťažiť. To hej. Ja si urobím Diamond meč. A? Fuck. Sakra, niekto ma chcel sodiť. Fuck the police. Sorry, fakt za to bugovanie, je mi to ľúto. Úprimne. Tak. Tak, alebo stačí mi Iron Match, alebo si hneď urobím Diamond. Neviem. Diamond radšej, že? Hej. Ten dáva väčší damage, určite. Tak. Ty si Ironový? Ne. Dobre, tak niekto teraz padol, tak chcel som na ho ja shodiť, ale nejako nevydalo. Tak. A idem si naťažiť diamanty. A možno budem mať aj Diamond Chestplate. Pretože ich je tu hodne veľa tých diamondov. Sakra, hajzel. Stále sa mi... Fakt mi je ľúto tej myši, že sa mi buguje. Ak to bude vidieť na videu, tak fakt sorry. Ale musím to pridať už len kvôli tomu failu. Hneď. Takže... Tak. Mám 6 diamondov. 2 na meč. Sakra, ja sa nemôžem dostať do stredu. Prečo? Lebo Ford na mňa niekto mierí. Aha. Tak. Som hore a mám Diamond Chestplate a Diamond Match. To si ty, ktorý tam strieľa... Počkaj, ty si v strede? Ne, ja som... Tak nič. Home. A mám Diamond Chestplate. Chýbajú mi len boty a budem... Vlastne celkom v pohode, no. Ešte si urobím asi... Koľko mám železa? 3. No tak tie si ešte upečem. Raz, 2. Mám si sekeru. Aha, ja tu nemám čo rúbať. Takže sekera mi bude na veľké hovno. Ale môžem si urobiť... Mám ešte jeden iron dole? Jo. Takže budem mať aj boty, takže nejsom na tom zle s vecami, ti poviem. Aha. Jaký bug som teraz mal? Tak. Čo som to chcel vlastne? Aha, ešte ten jeden iron. Tak. Rýchle, peď sa. Tak. Mám Diamond Chestplate a ostatné všetko mám ironové. Super, tak choď do stredu. No a ako, keď nemám bloky? Aha, tak nič. Aj tak možno by som sa dostával nejako, ale... Kde je stred? To asi ne. No, uvidím. Tak, a ideme na to. Raz, 2, 3, 4. Toto je čo? Dobre. Musel akože to je piesok, je to sandstone, takže je to v pohode. Dobre, toto je smooth. S tým môžeme stavať ešte. Jasne, môžeme. Je tvrdý blok. Si na strede? Nechce ma tam pustiť. Ja stávam cestu. Inak aj keď túto mapu niekto ma zhodí. Jasne, prehral som. Aha. Nevadí, takže ešte počkáme na Daxa, už počkáme. Nebudem strihať a hneď sa s vami rozlúčime. Tak. Ako si na tom? Ja asi za chvíľku padnem. Mne to laglo a bum, proste zhodil ma. Aha.
Pekne. Strihol si to? Nie, nie. Takže ďakujem, že ste si pozreli ďalší diel Skywars a ak sa vám videjko páčilo, nezabudnite dať like, komentujte. Odber. Áno. A Zdieľajte. vidíme sa u ďalšieho videjka, kde bude z pohľadu Daxovho Bed Wars. Presne tak. A sorry, že je toto ďalšie video z môjho pohľadu, ale nejako sa mu to sralo, že natáčanie. Presne tak. Okay. Či ešte niečo povieme, či už nič? Asi už nič, dobre, tak. Ale to je asi všetko. Takže čaute, lajkujte, odberajte. A ak by ste si chceli s nami zahrať, tak v popisku máte Skype a kľudne nám napíšte. Takže čus! Čaute. Aha, pekne. Dobre, ideme na na... Ty si taký debil! Bože môj! OK, ja urobím malý strich.